Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Našou ďalšou, už šiestou a predposlednou témou bude zhromažďujte drobné výhody. Predtým sme si hovorili o transformácii prevahy. Táto nadväzujúca séria klipov bude skôr o jej stupňovaní. Aj pokiaľ sa nám už podarí dostať supera pod tlak a získať výhodu, spravidla málo kedy rozhodne partiu jediný faktor alebo jediný nedostatok pozície. To by musel byť príliš výrazný, takým typickým príkladom je veľmi exponovaný kráľ. Povedzme, jedna či aj dve pešiakové slabiny sa často dajú dobre brániť, preto akékoľvek ďalšie aj zdanlivo bezvýznamné plusy nám môžu pomôcť pri realizácii prevahy. Môže to byť vylepšenie pôsobnosti jednej či viacerých našich figur, napríklad obsadenie dôležitých stĺpcov či diagonál, alebo naopak obmedzenie pôsobnosti superových síl. Často to bývajú aj výhodné výmeny. Zjednodušenie je síce populárna a zväčša účinná obranná metóda, ale zriedkavosťou nie sú ani situácie, v ktorých výmeny oberajú brániacu sa stranu o možnosti efektívnej protihry. Tému hromadenia malých plusov otvoríme práve takýmto príkladom z odkazu korifejov minulosti. Jedným z pokračovateľov pozičného a strategického odkazu Steinitza a Laskera bol aj Akiba Rubinstein. Začiatkom 20. storočia patril k úzkej svetovej špičke a bol majstrom hlbokých strategických koncepcií, vytvoril mnoho celistvých pozičných partií. Viaceré Rubinsteinové klasické technické výkony sú vzormi, z ktorých čerpáme dodnes. Boris Gelfand, ktorý v roku 2012 hral zápas o titul majstra sveta, napísal neskôr sériu kníh o rozhodovaní v šachu, decision making. Technical decision making, strategic decision making, dynamic decision making. Hovorí o rôznych teda aspektoch rozhodovania šachu a otvorene priznáva, že na začiatku jeho kariéry ho výrazne ovplyvnil práve Rubinstein a v týchto knihách hlboko analyzuje viaceré jeho partie a predovšetkým koncovky, ktoré v nich vznikli. No, to platí aj pre tú našu následujúcu ukážku. Veľký Akiba v nej ochotne menil jednu figuru za druhou, ale problémy supera sa nezmenšovali. A práve naopak, záver je takou klasickou ukážkou uplatnenia prevahy v priestore, lepšej pešiakovej štruktúry a lepšej, aktívnejšej, ľahkej figúry. Pozrieme si partiu Reti Rubinstein z Göteborgu z turnaja v roku 1920. Tak hralo sa Sicílska. A Rubinstein zahral jazdec F6. No to ani dneska nie je mainstream. Je to taká trochu provokácia. Vlastne keď si odmyslíme tie ťahy jazdec F3 a C5, tak ide o Aliechinovú obranu. No, ktorá určite nie je ani dnes nejakým mainstreamovým otvorením.
Systém je teda hrateľný, občas sa vyskytne aj dnes, ale oveľa viac sa hrávajú iné varianty sicílskej, predovšetkým Najdorf, Paulsen a podobne. Tak Reti principiálne teda postúpil pešiakom, získal tempo napadnutím čierneho jazdca, prišlo jazdec D5. No a teraz napadne toho jazdca znovu, jazdec C3. No a čierny sa musí vyjadriť vlastne, ako chce ďalej pokračovať. Jednou možnosťou je jednoducho vymeniť na C3, ale to bielemu uľahčuje vývin. Bielý vezme D berie C3 a po jazde C6 najlepšie pokračovanie je strelec F4. Ktoré sťažuje vlastne postup čierneho D pešiaka. Tu bielý má priestorovú prevahu, má predpoklady bojovať o výhodu. No, toto je, ako hral to, teda síce nedávno sa to hralo v partii Carlsen Grandelius, nebolo to všetko úplne jasné, ale toto nie je proste variant, ktorý je dneska nejaký veľmi, veľmi aktuálny. No. Rubinstein miesto bránia na C3 pokračoval E6, čo sa hráva viac a aj dnes sa to dá považovať vlastne za hlavný variant. No. Tuto bielý môže bojovať o prevahu dvoma spôsobmi. Nebudeme nejak veľmi vnikať ako do teórie tohto variantu. Najvýraznejší hlavný ťah je prirodzené bránie na D5 s ďalším D4. No. Teória tu pokračuje, po jazde C6, bráni na C5, dáma D5, čierny má protiútok na bod F2, ale bielý toho pešiaka F2 vráti. Strelec F2, kráľ E2. No. Tuto má bielý podľa súčasnej teórie, ktorá ešte pokračuje pekných pár ťahov, má šance bojovať o prevahu. Ďalší taký menej možná komplikovaný spôsob je miesto bránia na D5 zahrať jazdec E4. No, po jazde C6 toho čierneho jazdca kopneme, na B6 nestojí príliš dobre, no tu ešte relatívne najlepší ústup je na C7. Ďalšia možnosť čierneho je napadnúť miesto jazde C6, napadnúť toho bieleho jazdca ťahom F5. No, a tu je to také trochu paradoxné, bielý sa vráti tým jazdcom na C3. Túto pozíciu vlastne sme mali po jazde C6, jazdec bere D5, bere D5, D4. Mali sme ju a dokonca bol v nej, bielý v nej bol na ťahu, ale čierny nemal zahraté F5. Ten ťah, vlastne to tempo, čo má čierny navyše, použil k zahratiu ťahu F5, ktorý mu dosť škodí. Čiže aj tu môže bielý, aj v tejto situácii môže bielý bojovať o prevahu. No, vrátime sa teda k našej pozícii po štvrtom ťahu. Retyho poznáte určite, to je človek, ktorý sa dokonca narodil na Slovensku, v Pezinku. Patril k zakladateľom takého hypermoderného prístupu k šachu. Ako aj otvorenie nazvané po ňom, ktoré začína ťahmi jazdec F3, G3, bielý sa snaží centrum nie priamo obsadzovať, ale pôsobiť na ňo figurami. No. Aj tuto Réty volí fianchetto. Ale tuto to nie je, v tejto pozícii to nie je principiálne a tým vlastne bielý len jednoducho dokončí vývin, čo spraví aj čierny a vyrieši problémy otvorenia. Prišlo jazde C6, strelec G2, no a teraz čierny vzdal. Toto je celkom dobrý moment k tomu, pretože keď bielý, tak ako sme to videli ešte v štvrtom ťahu, po jazde C3 bral bielý D pešiakom. Tu nám máme situáciu trošku inú. Po debere C3 sa čierny rýchlo zbaví toho D pešiaka a zahrá D6. Aj teda vytvorí predpoklady pre dokončenie vývinu. Nakoniec po nejakom pokračovaní E6, strelec bere D6, čiernemu ostane majorita v centre, ktorá je účinná na rozdiel tej bielej majority na tom dánskom krídle. Ako tu tí bielí pešiaci, tí štyria na troch, z toho ťažko vznikne voľný pešiak. No, čiže tu má čierny šance bojovať o prevahu. Preto aj Réty miesto D bere C3 zobral B pešiakom, zobral smerom do centra. Prišlo D6, aj tak. No a čierny takto dokončil vývin. A stojí celkom dobre teda. No.
teraz vlastne sa treba rozhodnúť, že čo urobí biely s tým D5-šiakom. No, tak Reti asi v duchu aj svojej, duchu svojich teórií neobsadil priamo to centrum, pokračoval len D3. Aktívnejší ťah je D4. Podobná štruktúra vzniká zo škótskej, pravda, opačnými farbami. Tam vlastne čierny tiež si nechá si zobrať na C6, berie B5-šiakom a potom pokračuje D5. Ako aj tu D4 je štandardný ťah. No, môžeme si to ilustrovať teda na jednej práve Rubinsteinovej partii, ktorú hral o rok neskôr s Jejcom. Tam zahral pravda strelec E7, bielý normálne pokračoval vo vývine. Tuto čierny zahral jazdec za A5, čím teda dopustil jazdec za E5. Bielý má skvelú figurovú hru tu. Môže mať síce teda tí zvojení pešiaci na cestupci nekrašľajú pozíciu, ale figury mu stoja výborne a môže bojovať o prevahu. No, stále teda ideme podľa tej partie Jejc-Rubinstein, veža C8. No a tu začal Jejc trošku váhať, tápať, nakoniec teda partiu aj prehral. Logické pokračovanie je D5. Pozrite sa na biele a na čierne figury. Tá pôsobnosť bielých figur je o mnoho vyššia. Bielý má jednoznačne šance bojovať o prevahu. Ten jazdec na E5 je krytý nepriamo motivom strelec H7. Keby ste sa čudovali, že čo to vlastne robím tu, tak to by čierny stratil dámu. No. Ale vrátime sa k našej partii, v ktorej sa miesto D4 Reti zahral zdržanlivejšie D3. No, ako teraz by ste pokračovali čiernymi? Ešte stále hráme otvorenie, rádi by sme predovšetkým teda dokončili vývin a skoordinovali síly. No, ide najmä teda o to, že ako čo najefektívnejšie umiestniť strelca C8. No, pokiaľ čierny skúsi B6, tak tá dlhá diagonála, tamto fianče to sa prejaví, môže bielý zahrať jazdec D4 a pravdepodobne získa pešiaka. C-bedre D4, strelecká C6. No, nemá význam ďalej hlbšie do tohto vnikať. Čierny nie je v takej situácii, že by potreboval obetovať pešiaka na vyriešenie nejakých problémov otvorenia. No. Môže miesto B6 môže pokojne zahrať aj strelec D7, ale predsa len dať toho strelca na tú dlhú diagonálu je také, by som povedal, harmonickejšie. Preto podľa mňa najsilnejší ťah tejto pozícii bol dáma C7. S ďalším B6. Čierny stojí dobre. V strednej hre ako má slušné perspektívy a môže ďalej aj bojovať o prevahu. Rubinstein podobne ako v tej partii s Jejcom, aj tu on ustúpil tým strelcom. On miesto dáma C7 zahral ťah strelec E7. Prišlo. No. Priznám sa, netuším, prečo možno mu pripadal ten strelec exponovaný na tom D6, ale je to strata tempa. No, teraz bielý najsilnejšie pokračovanie za bielého je veža B1. No, opäť má čierny problém zahrať to B6, nemôže zahrať ani strelec D7. Nehovorím, že takto bielý získa výhodu, ale veža B1 bol celku racionálny ťah, po ktorom teda vzniká zložitá pozícia. Reti zahral strelec E3 a to je také mekšie. No, tak prišlo strelec D7. Takto vlastne Rubinstein chcel vyvinúť svoje figury. On nakoniec ten strelec na tú dlhú diagonálu nepríde. On sa snaží rozostaviť tie svoje figury inak. No, prišlo dáma D2. Aj toto by moderný šachista by možná overflal a skôr by pokračoval jazdec D2. S tým, že ten jazdec smeruje do centra na C4 alebo na E4, aby bielý vyvinul nejakú aktivitu, ktorá by mu kompenzovala vlastne tie nedostatky pešiakovej štruktúry. No, má toho dvojpešiaka, to uvidíme neskôr, že ten dvojpešiak C2, C3, akým spôsobom bude negatívne ovplyvňovať pozíciu bieleho. No, miesto jazdy z D2 teda sa stalo, uvidíme vlastne, že neskôr Reti zahrá jazdy z D2. No ale v tento moment prišlo dáma D2, dáma C7, veža E1, veža D8, všetko prirodzené ťahy. Obidve strany už aj spojili veže. Teraz strelec F4. No, toto je prvý taký moment, kde vlastne sa prejaví tá osobitosť toho Rubinsteinovho štýlu. Ja som hovoril, že on rád a často menil figury, on mal radšej tie zjednodušené technické pozície,
v ktorých bol skutočne veľmi dobrý. A aj tu zahral teda strelec D6. Objektívne asi silnejšie je dáma C8. S ďalším F6, E5, čierny sa aktivizuje v centre a má príjemnú pozíciu. Tuto stojí čierny podľa mňa o niečo lepšie. No. Takisto aj dnešné počítače preferujú teda dáma C8. Strelec D6 zjednodušuje bielemu život. No. Bielý tých strelcov vymenil, zahral dáma E3. No teraz teda prišlo B6, kryje do zásoby pešiaka C5 a bielý zahral jazdec D2. No tento manéver som už spomínal. Ako, do úvahy prichádza A4. To je vlastne taký osamotený je ten A pešiak a bielý celkom rád by sa ho asi aj zbavil nejakým spôsobom. Čiže teraz, pokiaľ ten čierny jazdec odíde z C6, tak už musí čierny rátať s postupom pešiaka. Musí rátať s postupom A5 v budúcnosti, blízkej. No, uvidíme to, keď si to porovnáme s tým, čo sa stalo v partii. Po jazdec D2 prišlo, jazdec E7, jazdec C4, dáma C7. A teraz znovu, teraz vlastne mal poslednú šancu k tomu, k postupu A5, aká sa vlastne nedostal bielý, najmenej k A4 vôbec v celej partii. Ale teraz teda skutočne mal pokračovať A4. Po A4 vzniká taká pozícia, kde teda čierny môže byť spokojný, stojí dobre, ale o nejakú hmatateľnejšiu výhodu ešte bude musieť zabojovať. No. Reti zle vyhodnotil pozíciu. Zahral dáma E5 a výmena dám tu nie je vhodná pre bielého. No. Naopak Rubinstein ako v súlade aj so svojím štýlom, aj naturelom, ale aj v súlade s potrebami pozície sa určite potešil. A tie dámy vymenil samozrejme. Prišiel strelec A4. No a už to začína, prvýkrát čierny napadá túto slabinu bieleho. Slabinu, ktorá sa ukáže byť ako trvalá. No, prišlo veža E2, jazdec D5. Znovu ťah spojený s priamou hrozbou. No a stavia bieleho pred problémy. Ako máme reagovať na toto? Čo máme urobiť s tým C3 pešiakom? Máme s ním postúpiť, máme vymeniť na D5, máme sa ho snažiť nejako nepriamo pokryť? No, skúste sa nad tým zamyslieť a pouvažujte, že čo by tu bolo najlepšie pokračovanie za bieleho. Tak, pauzli ste si video, určite ste rozmýšľali o tom, že čo by ste bielemu doporučili. Rovno poviem, že Reti si nevybral dobre. Reti vymenil toho svojho strelca. No a toto je taká situácia, kde teda čierny strelec bude skutočne lepší ako ten bielý jazdec, pretože tá pozícia nie je úplne uzavretá, je tu hra na obidvoch krídlach, čiže sú tu predpoklady preto, aby ten strelec bol skutočne lepšou ľahkou figurou. Ako to je pozičný ústupok strelec krát D5. Strelca za jazdca, pokiaľ teda nie sme si veľmi istí, to som už myslím aj spomínal v niektorých z tých predchádzajúcich klipov, strelca za jazdca by sme nemali ľahko vážne meniť, pokiaľ nie sme si istí, ktorá ľahká figura bude lepšia. No a tu sú všetky predpoklady preto, aby ten strelec bol silnejší ako ten jazdec. No. Čo je alternatíva? Ďalšia alternatíva je C4. To sa Retimu iste nechcelo, lebo na to príde jazdec B4 a ten útok proti tej slabine sa stupňuje. No, bielý teda môže ešte pokryť bod C2. No a teraz jazdec krát A2, to naozaj nie je dobre, lebo tá veža sa vráti, tie černé figury sa zamotali. Jazdec C3, veža E1, teraz hrozí veža A3. No čierny na to, aby vyslobodil tie ľahké figúry, bude musieť hrať nejaké B5, bielý získa toho pešiaka späť a bude stať dobre, bude stať aj lepšie. No. No ale čierny má možnosť zahrať F6, jazdec F3, no a teraz môže tú pozíciu transformovať tým, že zoberie na C2. Môže aj pokračovať spokojne, král F7 tu stojí o niečo lepšie, ale strelec bere C2 je energickejšie, veža C2, jazdec C2, veža C2, veža D3. Čierny má vežu a dvoch pešiakov za dve ľahké figury. No ale zase na druhej strane má čierny prevahu, teda, to o tom nie je pochyb, ale nebude taká jednoduchá tá realizácia tej prevahy. No zahrajme povedzme král F1. Na tom dámskom krídle teda má čierny troch pešiakov proti dvom, no ale neviem si predstaviť vytvorenie nejakého silného voľného pešiaka v dohľadnej budúcnosti.
tí bieli pešiaci sú umiestnení tak, teda ten pešiak C4 vlastne blokuje tu ten čierny pešiakový reťazec za nejaké presadzovanie A6, B5, to nevidím v blízkej budúcnosti ako veľmi reálne. No. Na tom kráľovskom krídle tiež, no čierny pokiaľ teda postúpi pešiakom E5, no tak bielý má zase toho silného strelca. Má to bielopolného strelca a po bielých poliach sa bude snažiť zadržiavať tú majoritu čierneho na kráľovskom krídle. Čierny má majoritu na obidvoch krídlach, ale ani jedna z nich nie je až natoľko mobilná, že by bolo jednoduché ju presadiť. Čiže tu čierny teda ho čaká dosť veľmi ťažká úloha ešte pri uplatňovaní tej prevahy. Tá technická úloha nebude jednoduchá. Okrem C4 má bielý ešte jeden ťah. A strelec bere D5, čo sa stalo v partii. A ten tretí ťah je práve najsilnejší. Dá sa brániť aj taktickým spôsobom. No, dá sa pokračovať veža E4. No, a tu po strelec bere C2, to je vlastne obeť figúry. Tu sa tie figúry zamocú. Jazdec C3, veža E1. No, už teraz čierny stráca figúru. Jazdec A2, veža C2. Jazdec B4, veža C3. Čierny má troch pešiakov za figúru. A tí pešiaci nie sú ďaleko postúpli, biele figury sú aktívne a tu už bielý je strana s prevahou. V tejto pozícii už bojuje o výhodu bielý a čierny čaká ho jednoducho boj o záchranu. Tí pešiaci nie sú príliš ďaleko, nie sú dostatočne ďaleko postúpli. No, čiže toto nie je vhodné. Tak miesto strelec bere C2, obete figúry, čierny jednoducho ustúpi tým strelcom na E8. No, po C4 ide jazdcom na B4. No, teraz znovu po veža E2 príde strelec A4, túto pozíciu sme vlastne už mali. No, tu sme už spomínali, veža C1, F6 a tak ďalej. Ale bielý môže hrať aj C3. V tejto situácii to ide, lebo ten čierny strelec je na E8, a tým pádom vlastne branie na D3, veža D1 tu vedie k strate materiálu. No. Ale tak čierny má iné možnosti. Môže hrať jazdec C6, dojde k ďalšej výmene a teraz teda je lepšie už ponechať si tých strelcov na šachovnici. Tu stojí čierny príjemnejšie. No. Ale bielý dostatočne pokrie tú svoju slabinu na D3 a v ďalšom priebehu teda tú mierne horšiu pozíciu má slušné šance sa ubrániť. No. Také ambicioznejšie, agresívnejšie s jazdcom na C2, no ale aj tuto bielý nestratí toho pešiaka na D3. No. Ja to zaženiem toho jazdca a teraz si pokriem pešiaka D3. Čierny stojí príjemnejšie, no ale znovu, je to ešte pozícia, kde sa hraje, kde bielý neurobil žiaden pozičný ústupok. A tie čierne figury, pravda, na tom dámskom krídle ešte bude musieť čierny nájsť nejaký spôsob, proste ako ich inteligentne uplatniť. No. Oni tuto zatiaľ teda skomplikovali bielemu obranu tej slabiny na D3, ale teraz nestoja samotné až tak dobre. Teda, čiže ako výhoda čierneho je aj tu len minimálna. Po strelskrát D5, to patrí možno aj tej predchádzajúcej téme, vlastne nejaká tá prevaha čierneho sa transformuje a stane sa trvalejšou. A to je práve to, čo som spomínal. Tá lepšia, ľahká figura. Otázka môže byť, že ako budeme vlastne brať na D5? No tak, aby sme maximalizovali tú výhodu toho strelca proti tomu jazdcovi. No. Po veža krát D5, F4, tá pozícia ostáva viacej uzavretá a veľmi sa to približuje v rovnováhe. Silnejšie je zobrať pešiakom. E bere D5. Tu je aj tá slabina na C2 je citeľnejšia. No, bielý zahral veža AE1. Dobrým ťahom v tejto pozícii, ale vtedy, keď by bielý pešiak B2 bol na C2, by bolo D4. No, ale hovorím, to ideálne by bolo, keby bielý teda mal toho pešiaka tu na B2. Nemal by toho dvojpešiaka. Takto to zvýrazňuje vlastne slabosť toho dvojpešiaka. Čierny zahral veža C8. No tak, aby sme sa pokryli ako na cestu psi, tak treba hrať veža C1, SB5, veža E3. Dobre, ideme oponovať po cestu psi, veža E8. Jazdec G4. Bojujeme s jazdcom proti strelcovi, snažíme sa nájsť dobrý oporný bod pre jazdca a tým by mohlo byť pole E3. No, z pola E3 teda jednak aj kryje bod C2, napada pešiaka D5. Čierny
pristúpi na výmenu veži, ale za svojich vlastných podmienok. Tu je silný ťah veža E6. Tá veža teda chce aj, môže aj zasiahnuť do hry na tom dámskom kríle, môže sa aj za istých okolností vyhnúť výmene. Pokiaľ biely sám vymení, tak ten pešiak D5 získa oporu. A o nejaké také, no v nejaká pozícia, zase hovorím, keby ten C2 pešiak bol na B2, tak všetko to posudzujeme inak. Ale toto je taká pozícia ako keby z francúzskej, s tým zaostalým pešiakom na E6, no ale kto bude na ňoho útočiť? Na to biely nemá dostatok síl, aby nejakým spôsobom využil túto slabinu na E6. A čierny toho pešiaka môže hladko pokryť kráľom F7. Biely má dosť svojich starostí na dámskom kríle s tými slabými pešiakmi. No. Po jazde C3 zahra čierny CD4 veža C3. No, a ďalej bude pokračovať, príde veža na A1, teda veža na A3, biely bude musieť hrať veža A1, potom príde strel C4, po výmene ľahkých figur ostane čiernemu aktivnejšia veža a možnosť aktivizovať kráľa. Ten kráľ bude postupovať smerom do centra, smerom k pódu D5. Biely bude bojovať o holý život. No, tu má čierny veľmi dobré šance na výhru. Čiže D4 teda v tejto chvíli je ešte predčasné. Reti zahral veža AE1. Najsilnejšie je asi král F1. No. Král patrí v koncovke do hry a v tomto prípade by vlastne prechod krála na D2 uvoľnil vežu od nutnosti krytia toho pešiaka C2, čiže teda král smeruje vlastne niekam sem. No, partí sa stalo veža E1, čierny zahral veža E8. No, a teraz teda, keď bieli zahra jazdec G4, tento motiv sme už videli, jazdec smeruje na to E3, no čierny ho tam ale nepustí. Ja vymením a zahrám D4. Zafixujem teda toho slabého pešiaka. No a už v podstate tým, že jazdec sa nevráti na E3, už povedzme, keď ten variant trochu predlžíme, zahráme C4, veža E8, veža krát E8, bielý nechce dať stĺpec, no a teraz zrazu ten strelec sa vracia na E4 ďalším ťahom a už ani nestihneme pokryť toho pešiaka C2. Už ani nevidno spôsob, ako má bielý vlastne udržať materiálnu rovnováhu. No, čiže do tejto pozície teda rety nejde, miesto jazdec G4 zahral F4. Uvoľňuje cestu aj kráľovi do centra a ten jazdec po F6 sa stiahol na F3, čiže ako pri najhoršom toho pešiaka C2 pokrie z E1. No, prišlo kráľ F7, kráľ F2. No Rubinštejn nemá nič proti výmene veží a dokonca teda aj chce sa zbaviť aj toho druhého páru veží. Tak ide o to, že to vlastne uvoľňuje ruky tomu čiernemu kráľovi. Ten čierny kráľ sa môže dať na pochod cez celú šachovnicu, môže sa nasmerovať až na dámske krídlo niekam, proste cez C6, B5 zaútočí na tie pešiakové slabiny bieleho. No, toto by ťažko bolo možné pri vežiach na šachovnici, respektíve bolo by to oveľa komplikovanejšie. No ale biely tiež nemá dôvod ani dobrý spôsob, ako sa veľmi vyhnúť tej výmene veži. No to poveža D2, ten čierny sa môže stiahnuť tým strelcom. Sa s ním stiahne, tým vlastne skomplikuje nejaký ten prevod toho kráľa k obrane toho pešiaka C2. No dobre, tak zase skúsme akože sa nejako predsa len dostať tam. Král E7, král E3, no a teraz strelec G4. Opäť to komplikuje bielemu. Ten čierny král smeruje na D6, na C6 a tak ďalej a ten biely nemôže ísť teraz na D2. No. Čierny si stále drží prevahu, drží si tlak, akože to vyhnúť sa výmene veži nejakým spôsobom nezvyšuje šance bieleho na úspešnú obranu. No. Tak tá výmena veži je podstatne logickejšia. Pravda, teraz teda musí bielý zahrať to jazdec E1 avizované. No. Prišlo kráľ E7. No. Teraz som tam pomaloval, som tam všelijaké šípky na tú šachovnicu. Keď sa bránime s jazdcom proti strelcovi, dôležité je mať nejaké teda oporné body pre toho jazdca, tak taký plán bieleho by mohol byť previesť jazdca na E3. A potom teda, ale malo by to byť spojené aj s postupom D4, aby ten jazdec tam stal pevne, tým by vlastne napadal z E3, jazdec by napadal pešiaka D5, bránil by prieniku cez F5,
bol by to ideálna pozícia pre toho koňa. No ale ako začať? Ako vlastne s tým začať? Po D4 teda príde král D6 a stále má bielý vlastne problém urobiť ten prevod. Komplikuje mu to ten pešiak C2. Tak pozrime si, tak, aby teda čierny strelec povedzme neprenikol cez kráľovské krídlo, dá sa skúsiť začať s ťahom G4. No ale tu čierny sám zahrá D4. Tu na je to veľmi účinné, CD4, CD4. No a teraz na to pole E3 sa nedostaneme. Ten pešiak na D4, vieme sa ho zbaviť. Jazdiť F3. C2, kráľ E2, teraz bielý zoberie toho pešiaka naspäť. No ale čierny sa teda pešiaka vráti. Toto je typická situácia, kde teda naozaj je výhodnejšie mať toho strelca. Otvorená šachovnica do korán, čierny má teda aj nerovnováha, nie je symetrická pešiaková štruktúra, čierny má možnosť proste vytvoriť si vzdialeného voľného pešiaka postupom teda tej svojej majority na dámskom krídle. Tu má veľmi dobré šance na výhru čierny. Ako tomuto sa bielý práve by mal snažiť vyhnúť takýmto situáciám. Tak Reti na to išiel inak, začal teda ťahom král E3. No a teraz Rubinstein spravil chybu teda. No, tak aj na slnci sú škvrny. Najlepší ťah bol strelec D7. A po král D2 zahráme strelec H3. Nepustíme toho jazdca na to G2. No a ďalej čierny teda pokračuje v tom manévrovaní, pokračuje v snahe preniknúť kráľom, či už cez kráľovské krídlo alebo dámske krídlo. Čiže ja keď dám kráľa na E6 povedzme, tak môžem ísť aj týmto smerom a môžem ísť aj opačne na dámske krídlo. No, bielý musí byť v strehu a musí byť pripravený na obidve možnosti. No, čierny má prevahu. Zatiaľ teda nemôžeme povedať, či je rozhodujúca alebo nie, ale ako bieleho čaká teda dlhá obrana. No, král E6 je v tomto smere slabšie. Tu Reti reagoval dobre. Zahral vlastne ten ťah, čo sme spomínali predtým, ktorý však viazol na D4, zahral G4. To obmedzuje toho čierneho strelca, jeho pôsobnosť na kráľovské krídlo a aj obmedzuje toho kráľa. Nepúšťa vlastne kráľa okamžite na pole F5. Tak prišiel teda král D6, H3. G6. Král D2, tu sme teda uvoľňujeme ruky jazdcovi. No okej, okay, teraz môže zahrať D4, no ale tu je to predsa len trochu iné. Jazdec F3, čierny teda stihne si pokryť toho pešiaka, príde G5. F, G5, jazdec G5. Tu má bielý protihru. Napada pešiaka na H7, jeho jazdec je aktívny. Tu má reálne šance udržať koncovku. No tak Rubinstein nechcel hrať taký záväzný ťah ako D4. Zahral to v zásade D4. D4 je želateľné pre čierneho, ale treba si vybrať ten správny moment. No. Nakoniec party D4 aj príde a bude to ten najvhodnejší moment, však uvidíme. No, prišlo strelec D7. No a teraz teda jazdec F3. Toto je nepresnosť. Možno to nie je ešte prehrávajúca chyba, Ale nie je to ideálne. No, vzhľadom na to, čo sme si hovorili, ten jazdec sa má snažiť dostať sa na E3. Jazdec G2 je silnejšie. Jazdec G2. Keď zahrá čierny H5, tak jazdec H4. Dojde k výmene pešiakov, dvoch párov pešiakov na tom kráľovskom krídle. Čierny tým nezlepšil nejaké svoje šance na výhru. No, proste ďalej pokračuje boj, stojí čierny lepšie a bielý sa bráni. Dobre, tak nepustíme jazdca teda na E3, zahrajme D4. Bielý vymení pešiakov a zahra C4. No, toto vyzerá paradoxne, však vlastne proti takéto pozícii sme sa snažili vyhnúť. Áno, v princípe je to pravda. Čierny má strelca, aktívnejšiu ľahkú figuru, má majoritu na dámskom krídle. A tu je bielý veľmi blízko k postaveniu tej pevnosti. Keď príde jazdec na E3, pešiak na D4, tak vlastne nebude mať kade prejsť ten čierny. Nebude mať ako zosilovať pozíciu, ako vniknúť do bielej pozície. G5. No tak ideme F5. No pokúsme sa preniknúť kráľom. Kráľ E5, jazdec E3, sc6. Príde jazdec C4. Kráľ F4, jazdec D6. No ďaleko už prenikol ten čierny kráľ. No ale ďalej už ísť nemôže. Keď ide ďalej, tak príde jazdec E4. No a tuto sa karta obráti.
Král bere h3, je jazdec krát f6. To nie je veľmi dobre. No ale a bielý už tento voľný pešiak je už teda silný teraz. No ale strelec krát d4, táto pešiaková koncovka je prehratá, lebo hrozí ten prielom v centre e5. No a po krále 4, král d4 tomu prielomu nevie zabrániť vlastne čierny. B5, zahrám e5, král d5, no a teraz e4, f6, bielý si premení pešiaka so šachom a vyhrá. Čiže takýto pochod kráľa teda po f5 vedie len k problémom, prípadne keď to čierny úplne dovedie do dôsledku, tak až k prehre. No ale keď zahráme sc6, tak príde jazdec e3. No kráľ e5 je zase ten šach na c4, to sme si už hovorili. Tak dobre, tak strelec f3. No. A teraz bieli zahrať d4. Kráľ c6 a3. No. Slabina na h3. OK, ale ako ju čierny napadne? Polia f1, g2 sú kryté jazdcom. A bielý nerobí nič, len chodí kráľom hore-dole. A čierny nemá veľmi ako zosiliť tú pozíciu. No. Toto je taká forma pevnosti. No. Takto by bielý mohol tú partiu zachrániť. Pokiaľ teda čierny v momente, keď príde c4, pokiaľ nevezme ampasanda, ide král c5, no tak aj tu jazdec e1, tuto má bielý obrany schopnú pozíciu, zahra h4, presunie tých pešiakov zase na čierne polia. No. Jazdec g2 bol silnejšie, z tohto hľadiska teda jazdec f3 nie je ideálne. No. Ale ešte stále teda bielý bude mať možnosť previesť toho, prevádzať toho jazdca teda, na to g2 a poťažmo na e3 či iné lepšie polia, čiže jazdec f3 ešte stále neprehráva. No. Rubinstein pokračoval kráľ e7. On tak kalkuluje s tým, že bielý za istých okolností môže chcieť hrať g5. No, pokiaľ teda čierny sám zahrá h6 a po kráľe e3 g5, tak aj túto bielý bude mať protihru, lebo ten pešiak, ten čierny král teda môže sa vydať na pochod na dámske krídlo, ale zase ten pešiak f6 ten bude zraniteľný. Tak si ukážeme si taký dlhý variant, on nie je vynútený, ale je taký ilustratívny. No, bielý stojí na mieste. Sám nemôže nič veľmi aktívne podniknúť, teraz zafixuje tú slabinu a čierny teda realizuje ten svoj plán. No. Tu bielý získa protihru. Dokonca obeťou pešiaka. To je obeť pešiaka v konečnom dôsledku. Čierny teda berie na c4, no po d4 príde kráľ e2. A teraz už hrozí ten prevod jazdca, jazdec d2, jazdec e4. Pokiaľ by čierny zobral toho jazdca na e4, tak zase bude hroziť ten prielom na e5, prielom e5. No, čiže lepšie je brať na c4 a na to bielý hrá jazdec d2. Ten jazdec smeruje teda na to e4 a chce zlikvidovať toho f6 pešiaka. No. OK, tak môžeme teda, ukážme si CD3, král bere D3, strelec B5, všetko také logické ťahy, král B4, SC4, vlastne každý hráme svoje. Bielý hrá je teda už teraz na tom kráľovskom krídle, na zisk toho F6 pešiaka a na protihru s vlastným voľným pešiakom. A čierny na dámskom krídle má úžasnú prevahu, však tam má pešiaka navyše, má tam všetky figúry teda. No a vyzerá to, že by mohol byť aj úspešný. No, pokiaľ teraz príde jazdec f6, král c3, jazdec d4, král c2, f6, strelec a2, za toho f pešiaka obetuje čierny strelca a tí jeho pešiaci na dánskom krídle vyhrajú partiu. No. Bielý však má skvelú možnosť, a4. To odlákam toho čierneho kráľa, no a nie je dobre teraz nejaké a5, jazdec f6, b5. No toto ešte, tu už teda začína mať čierny reálne problémy, lebo ten A-pešiak nedojde do dámy a ten bielý F-pešiak je silný. No, tu sa karta úplne obratila, bielý stojí zrazu na výhru. No dobre, po A4 najlogickejšie je vziať. A teraz teda príde jazdec krát F6. Čierny má kráľa na A4, čiže nemôže hrať teraz kráľ C3. No, dobre, snaží sa ísť kráľom na B2. No a bielý jazdec stojí dobre na tom D7, lebo vlastne zadržal postup toho A-pešiaka. Na A5 príde jazdec krát B6. Toto teda čierny hrať nemôže. No tak strelec D5. Budeme postupovať inak tými pešiakmi. Teraz ide A pešiak dopredu. Bielý ho zadrží a bude musieť dať za neho figuru, ale. No,
teraz okamžite jazdec král kráľ A3 vedie k prehre. A biel to spraví lepším spôsobom. Zahrá jazdec C3. Král D3, král A3, C4. No, teraz F7 strelec berie C4 šach, no príde od toho pešiaka ešte, ale vlastne môže to bielý hrať. Môže to bielý hrať, pretože teraz teda potrebuje, nemôže ísť kráľ F5 strelec F7, pretože teraz sa nedostane na tých čiernych pešiakov a čierny sa priblíži kráľom a uplatní tú prevahu. No, ale môže teda obeťou pešiaka si vytvoriť priestor. Král F6, král G7, nakoniec čierny neudrží žiadneho pešiaka a s figurou viac nevyhrá, pretože mu neostanú žiadny pešiaci k dispozícii. Dobre, to je taký dlhý, ale nie príliš vynútený variant. Rubinštejn miesto H6 zahral král E7, prišlo král E3 a teraz H5. No, ten král išiel na E7 kvôli tomu, aby teraz teda biely nemohol hrať G5. Čiže musí reagovať vlastne na ten útok, na toho pešiaka a Reti zareagoval pasívne, zahral jazdec H2. Čím teda znovu ohrozuje vlastnú pozíciu. Správne je jazdec H4. Jazdec H4 napada pešiaka na G6. No po HG4 strelec berie G4, jazdec krát G6, už som spomínal minule, že vlastne tu len dojde k výmene páru pešiakov a nejako tým nezlepší svoju pozíciu. Čierny. Tu nejak šance čierneho na výhru nevzrastli. No. Pokiaľ teda miesto brania na G4 pokračuje G5, no tak príde jazdec F3. Opäť teda budú miznutí pešiaci na tom kráľovskom krídle a vlastne tu ťaží z toho biely, že ten čierny král stojí na E7, pretože v tomto momente po tých masových výmenách strelec berie F3, teraz môžem zobrať na F6 so šachom. No a tá výsledná pešiaková koncovka je remízová. Dobre, ale tak držíme napätie. Zahráme král F7. No. Teraz pokiaľ bielý zahrá F5, G5, no tí pešiaci ostanú zafixovaní na tých bielých poliach. To je možná zdroj rizika. Ale bielý má lepšiu možnosť. Má možnosť znovu zabojovať o vytvorenie nejakej tej pevnosti. Zahráme GH5, po GH5 F5. No, tak čierny král už tam nemá čo robiť veľmi, tak teda ide na opačnú stranu znovu. No a teraz teda ten bielý sa vráti tým jazdcom a nejde na F4, lebo to by prišlo H4, ale zahra najprv H4. Strelec berie F5, jazdec F4, strelec G4, D4. No. A toto je teda taká obdoba tých pevností, čo sme spomínali. Tu na ten jazdec stojí veľmi dobre na F4, pretože útočí na tých pešiakov D5 a H5 a veľmi komplikuje čiernemu vlastne nejaké uplatnenie tej prevahy pešiaka. No. Táto pozícia má remizový charakter. Jazdec H2 je pasívne. Na to teda prišlo tiež král D6. No a teraz teda zahral, od pohľadu je to vidno, že to je taký ťah, taký nie príliš, taký bezplánovitý a nie je ideálny, ale už tu je teda úloha bieleho ťažká. On zahral král E2. No, pozrieme si iné možnosti a uvidíte, že veľmi ťažké to má bielý aj v iných prípadoch. GH5, GH5, H4. No. Teraz bielý by rád zahral jazdec F1 a jazdec G3. Na to čierny, ale napríklad na strelec A4 dokonca aj obetujem pešiaka. Jazdec G3, strelec E8 a teraz idem D4. No. Znovu teda nejaká tá forma tej pevnosti, čierny král sa pokúša prejsť cez dámske krídlo a ten bielý mu ide naproti. A bielý by mal remizovať. No. Miesto strelec A4 je však silnejšie strelec H3. Na to F1 jednoducho nepustíme. Nepustíme toho bieleho jazdca. No. Dobre, ideme na F3. Pokiaľ teda čierny teraz len zosiluje pozíciu na tom dámskom krídle B5, jazdec D2,
stále musí vlastne, nemôže sa pohnúť dobre tým strelcom, lebo príde strelec z G4, je lákavý ťah, z rozbol sa do jedna, no ale tu príde to jazdec F1, toto práve nechceme dopustiť. Ten prevod jazdca na F1 môžeme komplikovať tak, že budeme uplatňovať hrozbu prieniku kráľa cez F5 a G4, tak teda kráľ E6. No, za istých okolností proste hrozí kráľ F5, kráľ G4. Tak dá sa proti tomu brániť, ale ten jazdec sa musí vrátiť na H2. No a teraz čierny zosiluje pozíciu. No. Kráľ F2. Bielý stojí na mieste. Pokiaľ sa snaží o nejakú aktivitu A3, A5, no teraz už aj hrozia a budú hroziť nejaké prielomy, teda na tom dánskom krídle A4 a B4. Dobre, tak D4. No ale tuto vznikne taký typický cúpcvank. C3, strelec G2, kopneme toho strelca. A ten ujde. Král E3, čierny sa vráti na E4. No a teraz už bielemu chýbajú ťahy. Buď teda pustí čierneho kráľa na G4, keď pôjde jazdcom na F1, alebo prestane kryť pešiaka F4. No, čiže už sú tu len ústupky, len zlé ťahy teda ostávajú bielemu. No dobre, tak teda bude bielý nečinný na tom dánskom krídle. Král F2, král D6, král E3, A5, jazdec F3. Zase idem kráľ E6, aby ho niečo nenapadalo, A4. No, teraz, to som spomínal, ten prielom, keď bielý zahrá A3, tak čierny ide kráľom na F5, no, aby bielý nepustil teda toho kráľa na G4, tak sa musí sa vzdialiť kráľ F3 a teraz vyjde ten prielom. No, a partiu rozhodne uvoľnenie A4 pešiaka. No, tak stojíme na mieste ďalej. No ale čierny zafixuje toho pešiaka A2. No a to sa prejaví v budúcnosti. Král E3, král F5, král F3, teraz teda poďme na G6. No a teraz bielý, keď zahrá D4, no tak príde CD4, CD4, strelec F5. Visí už pešiak na C2, ale čo je ešte dôležitejšie, ten čierny sa ide dostať strelcom na tú slabinu, na to A2. No. Po páde pešiaka A2, voľný pešiak A3 rozhodne partiu. Tak, miesto D4, král E3. No ale tu už čierny má všetko nachystané. Zautočí na pešiaka A2, takto priamo. No, bielý sa musí ponáhľať, aby teda stihol vojsť do štvorca toho pešiaka voľného. Teraz keď vezme na C5, príde strelec D5. OK, král C1 je vynútené, král F5. Jazdec F1, král F4. Čierny má voľných pešiakov na opačných koncoch šachovnice, no a tým mu rozhodnú partiu. Navyše má k tomu strelca, to je tá dobrá, ľahká figura práve pre tieto situácie. No, jeden z týchto pešiakov sa presadí. Tak miesto DC5, jazdec F1, to je pokus držať zase nejakú pevnosť. Teraz E6, král C1. Opäť teda tomu cebere D4, jazdec G3. Tu nás sa podarilo zabrániť tomu prieniku. Cez F5 bielý teda pokryl. No ale toto pevnosť nie je veru. No. Tu na ten čierny král prejde na dámske krídlo a postupne presadí postup B3. Má čas, tu trpezlivo môže zosilovať tú pozíciu. No a teraz príde B3. CB4, CB3, král B4, a na král E2, strelec D1. Padnutí bieli pešiaci B3 aj D3. No, potom už vznikne taká situácia, kde už ani tá protihra nejaká, čo bieli bude mať, keď aj sa mu podarí získať nejakého pešiaka na kráľovskom krídle, nebude stačiť. No dobre, to bolo gebere H5. Pozrime sa na král F3. Zase uvoľňuje nejak proste ruky tomu jazdcovi, kryje G4. No ale tu je problém práve ten pešiak na tom C2. No. Teraz najlepšie ani nedopustiť D4, najlepšie je zafixovať ho. CD4, CD4. No. OK, nejaká snaha o protihru. Dobre, čierny zoberie. Zoberie na F5 a zoberie na H3. Už získal pešiaka, no a s pešiakom navyše teda má všetky šance na výhru. Bielý môže teraz získať to pešiaka späť. No ale nebude to stačiť k záchrane partie. Čierny znovu teda získa materiálnu prevahu a tentokrát už definitívne sa presadí ten strelec proti jazdcovi. No dobre, miesto F5 teda zahrajme H4. Tak, zatiaľ F5, jazdec E5 nechcem, ale idem kráľom. Jazdec H2.
No a teraz, keď už nemá teda dostup k tomu poľu e5, tak teraz je na mieste f5. A je to silnejšie ako strelec a4, jazdec f3, král d5, lebo tu príde f5. A tu bielý teda vyťahne zajaca z klobúka, získa protihru a ešte možno aj zachráni tú partiu. No. F5 toto zamedzuje, tu ten král pokrie toho pešiaka a čierny jednoducho stupňuje ako tú svoju prevahu na tom dámskom krídle. No, potom príde rýchlo král b4, král a3, uvoľni toho a pešiaka. Pozrime si ešte jeden pokus, teda. D4. Král C6, G5, G5, H4. Strelec F5, král D2. OK, pokryli sme a myšlenka bieleho je jazdec F1, jazdec G3. To už vieme, ako to by bielemu hralo do karát, ale toto čierny dokáže tomu zamedziť. Ten jazdec sa nedostane na to dobré pole a ten král sa vráti a zase bude hroziť prejsť cez F5 na G4. Tomu musí brániť bielý tým jazdcom z H2, kde stojí mimoriadne pasívne a čierny teda znovu začína hrať na tom dámskom krídle. OK, vráti sa jazdec do hry, sf5. Donútim ťa ísť na D2, král E6, no a po jazdec H2 zahrám strelec G6. Ten strelec teda mierí na to C2 a král čierny sa pripravuje ísť preniknúť cez F5. No, tuto bielý nemá nejaký, tu bielý nemá dobrý ťah, lebo zase je v cugzwangu proste. No, nedokáže aj kryť C2, aj byť k dispozícii k tomu, aby na kráľ F5 mohol ísť kráľom na E3. Čo bolo najlepšie? V tejto pozícii najväčší odpor kladol postup A3. No, toho pešiaka sme videli, ako čierny v jednom z tých variantov ako zafixoval, došiel na A3 vlastným pešiakom, až nakoniec teda uvoľnil toho A pešiaka a dobil bieleho A2 pešiaka. A3 kladie najväčší odpor, tu ešte asi čierny nestojí forcirovane na výhru. No. To neplatí po tom krále E2. Tu už ten, ja som spomínal, že Rubinštejn nakoniec zahral D4, toto bol ten moment. To je ten želateľný pozičný ťah, tí pešiaci pri bieloplnom strelcovi patria na čierne polia, tu na aj definitívne berie tomu bielemu jazdcovi pole E3, obmedzuje aj bieleho kráľa, je to vlastne rozhodujúci ťah. No. Rety sa nebránil príliš úporne, zobral na D4. No to čiernemu vyhovuje. Čím viac je otvorená pozícia pri strelcovi proti jazdcovi, tým lepšie pre stranu so strelcom. No. Podstatne úpornejšie je C4, ale aj tu čierny výhra. Tak si pozrime si nejaké relevantné varianty. Král E7, no. Teraz pokiaľ ide král D2, C6, král E2, strelec G2. Zase zamedzujem nejaké tie prevody jazdca cez F3, cez F1. No, GH5, GH5, H4, král E6, no tak teraz pešiaková koncovka je prehratá, no ale najmä hrozí pochopiteľne král F5. Prenikať tým kráľom, král F2, SC6. Dobre, teraz musí sa vrátiť ten jazdec do obrany, jazdec F3, SA4, král E1, jazdec E1, král F5, král G3. No a čierny hrá A6, po A3 zahrá král G6. Na plán je teraz previesť strelca cez D7, G4 na D1. A potom sa ten král vráti na F5. A to už bude čistokrvný cugzwang. Pretože tam už teda ten jazdec bude musieť držať toho pešiaka C2, ale už ani bielý nebude mať možnosť zahrať král F3. Čiže ako jeden z tých pešiakov C2 alebo F4 padne, no v obidvoch prípadoch ako tá pozícia bieleho sa rozsype. Tak král E1, HG4, HG4, G5. Fixuje pešiaka na bielom poli. No. FG5, tá pozícia sa otvára ešte viacej. No. F5 je lepšia šanca. Pre bieleho nestačí ani to, lebo ako to jasne sa podarí obmedziť. Král E2, král D6, F3, A6. Král F2. No bielý nemôže nič nejak veľmi účinné robiť, môže len prešlapovať na mieste. Král G3, aby zabránil prieniku cez pole F4. No a B5. B5
čierny postupuje ďalej tými pešiakmi, trošku čistí si cestu vlastne k konečnému prieniku cez dámske krídlo. No. Tak pozrime si, najprv si pozrime ten variant, keď bielý teda chce udržať toho svojho pešiaka na C4. No problém uvidíme hneď. Jazdec F3, král D6, jazdec E1, teraz zahrám A5. A pokiaľ teda bielý sa snaží udržať nejaké status quo, kráľ F3, kráľ E5, kráľ G3, tak čierny vymení a prenika kráľom cez centrum. Príde kráľ E4. Čiže tu už miesto kráľ F3 je vlastne bielý nútený vziať na B5. Kráľ F3, príde C4. No. Kráľ E4 nič nerieši, pretože po kráľ E4 príde kráľ C5 a hrozí dokonca mat strelcom z C6. Tak teda A3. Na to príde kráľ E5. No dobre, bielý aktívne možnosti nemá. Teraz CD3, CD3, kráľ D5. Kráľ F3, strelec A4. Teraz ten strelec smeruje na pole E2. Na poli E2 vlastne bude napadať obidvoch pešiakov, D3 a G4. A bielý bude v cugcvangu. Král E2, dobre, zabráni tomu, ale nie nadlho. Príde král E5. No a teraz král F3, SD1, král G3, strelec E2. Bielý stratí niektorého z pešiakov, alebo teda po král H3, král F4, vlastne stratí G4 pešiaka, proste bude musieť pripustiť prienik čierneho kráľa. Tak miesto král F3, skúsme jazdiť z F3 šach. No ale aj tak príde král F4. No, čierny dal D4 pešiaka, ale za to uvoľnil G pešiaka. A ten rozhodne partiu. No, ďalší postup toho pešiaka vedie k výhre. Vráťme sa teda k tejto pozícii po B5. Nebudeme sa snažiť nič špekulovať, vymeníme okamžite na B5. A3. Aby teda čierny nezafixoval toho pešiaka, aby nezahral B4 a neprevedol strelca na D5. No ale tu čierny napriek všetkému proste vyčistí to dámske krídlo. Aj keď už ani A-pešiaci nie sú na šachovnici, mali sme takúto podobnú koncovku s tými A-pešiakmi, aj bez tých A-pešiakov stojí bielý na prehru. Keď ustúpim kráľom na E2, kráľ F4, jazdec F3, toto už nejde ani, tu už ani kráľ G4 nemusí hrať, tu najjednoduchšie je strelec D1. V tej pešiakovej koncovke budú tí bielí pešiaci padať ako zrelé hrušky. Tak teda miesto kráľ E2 dáme kráľ G3, SD1. Zase jazdec G2, SE2. Jazdec E1, kráľ D5. Cugcvang. No. A po jazdec F3 ani nemusím brať vlastne to pešiaka na D3. Môžem prejsť do pešiakovej koncovky. Pravda, teraz musím zahrať obozretne kráľ C6. Donútim toho bielého kráľa ísť na E4. Teraz ho odtlačím a potom preniknem cez dámske krídlo. A po miesto jazdec G2, jazdec F3, no teraz je to podobné. Vlastne, kráľ E2, kráľ C5, tá pešiaková koncovka je prehratá. Ten nedostatok priestoru sa prejaví, tu už bielý proste nemá kam ďalej ustupovať a ten čierny kráľ ho odtlačí od toho D3 pešiaka. Dobre, toto bolo C4, pozícia po C4, kde teda čierny ešte musel ukázať ako technickú zručnosť. Po CD4, ako som spomínal, to bude mať jednoduchšie. No, teraz prišlo král D2, to nijak nebráni čiernemu proste zosilovať postupne pozíciu. Posledným takým pokusom je F5. No, ale čierny môže vziať, teraz kľudne môže zobrať aj na H3. No. A to pešiaka G6 zneškodní kráľom. Král H3, OK. Bielý teda zlikvidoval čierneho pešiaka, ale za to stráti to dámske krídlo. Jazdec C6, král F8. No, čierny má pešiaka viacej, pešiak G6 už ide padnúť. A problém pri jazdec krát A7 je, že vlastne teraz sa ten bielý jazdec dostane do závozu. Čierny dá šach a zahra sa D7. Jazdec je vlastne chytený a po král H5, král G7
A3, B5 je čierny vlastne, je bielý vlastne v nevýhode ťahu, je v cukcvanku. No, teraz budem musieť takto G6 pešiaka a bielý, čierny bude ďalej postupovať proste kráľom a aj pešiakom a ten jazdec nezasiahne vôbec do hry. Pokus zasiahnuť do hry miesto A3, keď hráme A4, no dobre, to stojí pešiaka a tomu G pešiakovi ten jazdec nepomôže, lebo teraz príde strelec C2. Čierny kryje pole F5 a ďalej hrozí postupovať tým B5 pešiakom. No, bielý stráti ešte aj G6 pešiaka, no tiež stojí na prehru teda. Čiže F5 čierny dokáže zvládnuť už a po král D2 prišlo HG4 a túto možnosť už čierny vylúčil. Sc6, král E2, strelec D5. No napadnutý je pešiak a na A3 prišlo B5. Tak už asi tušíte, ako bude ďalej postupovať Rubinštajn, jazdec F1, A5, jazdec D2, A4. To vyzerá trochu paradoxne, ale hrozí pešiakový prielom. Hrozí B4, ten vežový pešiak je veľmi nebezpečný, no, obzvlášť pre jazdca, akože ťažko sa s ním bojuje. Tak aké vlastne možnosti má bielý zabrániť tomu pešiakovému prielomu? Tak jedna je jazdec B1, no na to príde král C5 a znovu hrozí B4. Tomu sa dá zabrániť jedine ťahom C3, no a teraz čierny má viacero ciest k výhre. Môže napadnúť toho jazdca a po jazdec D2 najlepšie urobí, keď sa vráti teda na D5 strelcom. Výhra tou koncovkou. D bere C3, to ku podivu nie je až také dobré, lebo teraz príde jazdec D6, tu zrazu sa bielý dostane k protihre a partiu zachráni. No. A pokiaľ sa toto strelec A2 zdá príliš komplikované, môžeme hrať strelec E6. Napadáme G4 pešiaka, no a pokiaľ ho bielý pokrie, tak strelec A2 je ešte silnejšie. Pokiaľ zahrá G5, FG5, no a teraz teda vezme na G5, tak čierny už vymení a príde ten prielom B4 avizovaný. Lebo po jazdec kráľ A4, kráľ B5 bielý vlastne stratí jazdca okamžite. Keď dá šach na E4, tak ide zase kráľom na D4. Prielom som realizoval, na A berie B4, A3 je ten pešiak je nezadržateľný, čierny stojí na výhru. Tak môžeme ešte pozrieť poslednú alternatívu, že keď miesto brania späť, bielý vloží výmenu na D4, F krát G5, no tu môže čierny pokračovať strelec F5 a hneď získava materiál vyhratou koncovkou. Toto C3, samozrejme bielému sa to nechce robiť, ako čím viacej sa otvára tá pozícia, tým jednoduchšie sa čiernemu realizuje tá prevaha. No, ale už dobre možnosti už nemá, lebo král D1, vlastne král vstupuje do štvorca toho potenciálneho voľného pešiaka, no ale tu čierny udrie na druhom krídle, tu zahrá G5 a uvoľní si vlastne cestu k tomu slabému G4 pešiakovi. Či už po výmene, alebo po F5 král E5, nakoniec teda ten čierny nasmeruje toho krála smerom ku G4 pešiakovi. Získa ho a vyhrá partiu. No Réti toto všetko netušil, ale aj videl a zahral jazdec E4, to je kapitulácia. Teraz teda vychádza ten prielom, bielý tam musí ísť do štvorca a vychádza aj ten motív z toho posledného variantu, čo sme si spomínali. Teraz zahral čierny G5. Uvoľňuje si cestu pre kráľa na kráľovské krídlo. No, kým bielý stihne nejak zlikvidovať tých A-pešiakov, tak mu padne celé kráľovské krídlo a čiernemu tam ostane minimálne jeden pešiak, ktorý pôjde do dámy. No, tu sa bielý vzdal. Tak videli sme teda takú partiu, kde skutočne ten Rubinštajn držal supera neustále pod tlakom a hromadil tie malé výhody. Proste najprv to bola lepšia pešiaková štruktúra, potom pribudol k tomu lepšia ľahká figúra, zafixoval tie slabiny. No a nakoniec teda ten strelec proti tomu jazdcovi bol dominantný a jednoducho tá biela obrana nestíhala na obidvoch krídlach. Nestíhal bielý pokryť všetky svoje slabiny.
V ďalších klipoch na túto našu tému o drobných výhodách si už pozrieme si modernejšie partie. Pozrieme si partie súčasníkov a pozrieme si, ako oni kúsok po kúsku zhromažďujú nejaké výhody, až nakoniec teda zlomia tej obrane chrbát. Tak ďakujem vám za pozornosť a teším sa na budúci klip.